Spoločnosť ILR Media organizuje podujatie ILR Media Cafe už 5. krát. Za ten čas sa stalo podujatím, ktoré prináša na jedno miesto v jednom čase, aj na trhu takom malom ako je Slovensko, veľa profesionálov a špecialistov, ktorým sú blízke témy ako e-learning, elektronické vzdelávanie, ale vôbec technológiou podporované vzdelávanie a rozvoj. Užil som si ho veľmi, pretože bola veľmi uvoľnená atmosféra, ktorá bola popredkávaná tým, že relatívne veľmi vysoká miera konkrétneho zdieľania vecí, ktoré rôzne firmy robia, čomu ja som vždy veľmi rád. A ja som veľmi nadšený aj tým, aká rôznorodá forma a aj obsah prezentácií bola, napriek tomu ten event pôsobil veľmi jednoliato. We have a long-standing relationship with ELO Media and URI. I personally have known URI for more than 10 years now through our partnership, firstly when I was with Skillsoft, and latterly for the last 2.5 years through Net Dimensions. We have a great time here in Bratislava. It's always a great event, very interactive, lots of time for networking with other people. I enjoyed actually the positive energy here, the networking, the people, the development from the previous year. I noticed a huge difference compared to the previous year. I can see that people are much more interested in learning and development, so I'm happy that also in Slovakia this will be a main focus in the years to come. Priatelia, ja len veľmi neformálne a veľmi krátkosti chcem vám ešte raz veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas a že ste dnes prišli medzi nás a že máme teraz aj tak trochu príležitosť ešte raz si pripomenúť tých našich 10 rokov ako spoločnosť ILR Media na trhu a zároveň 5 rokov ILR Media Cafe. Takže ja verím, že sme to dnes dobre nakopli do minimálne ďalšej 5-ročnice a ešte raz ďakujem za vašu priazeň, za vašu podporu a teším sa na ďalšie stretnutia s vami. Tešíme sa na vás opäť o rok na ILR Media Cafe.